Na jedinečný sviatok ľudových tradícií prišli ľudia z oboch strán rieky Ipeľ. Neodradila ich ani páľava letného slniečka. Chodím stále, aj v Láni som bola, aj v kostole som bola pozrieť, s nima som prišla, ale teraz je veľmi teplo, tak menej. Môžem byť na slniečko, ale veľmi, veľmi sa mi páči. Som rada, že v Lučenci také veci že robia naozaj. Chodívate často na tento festival, alebo ste prvýkrát? Prvýkrát som teraz. Prečo ste sa rozhodli sem prísť? Chcel som pozrieť, že vraveli, že je to veľmi zaujímavé po minulom roku, tak chcel som vidieť. A bolo sa naozaj na čo pozerať. 720 účastníkov vydalo zo seba naozaj maximum. Návštevníkom pripravili veľa neopakovateľných zážitkov, naplnili ich pocitom krásy, dobra, radosti. Ja si myslím, že toto je akože taká perlička aj trošičku nášho regiónu, aj čo sa týka vôbec toho folklóru, lebo je to naozaj veľmi pestrý program, čo sa týka účastníkov, a ja si myslím, že tento región zaslúži taký program. Novohradský festival si hľadá miesto v spoločnej Európe od svojho vzniku. Má medzinárodný charakter. V každom z 10 ročníkov sa prezentovali folkloristi z európskych, ale aj zámorských krajín. Dokázali, že umenie nepozná hranice, zbližuje ľudí, národy, vytvára nové priateľstvá. Vy zrejme chodíte aj po ostatných folklórnych festivaloch, ktoré sa uskutočňujú na Slovensku, ale aj v iných krajinách. V čom sa tento lučenský od nich odlišuje? Čo ja viem, tento sa odlišuje hlavne tým, že je na oboch stranách hranice, čiže to je tak nejak spojené, že sme aj tu, aj tam a v podstate sa cítime ako na dvoch festivaloch niekedy, že aj slovenské prostredie, aj maďarské. Ako na vás pôsobí táto atmosféra? Myslím, že atmosféra je tu výborná, ľudia sa bavia, páči sa im to a sme radi, že môžeme takto reprezentovať a prezentovať svoj folklór aj vlastne pre divákov.
Novohrad býva spojený s prívlastkom Región otvorený Európe. Potvrdil to aj gala program 10. ročníka Medzinárodného folklórneho festivalu na amfiteátri v Lučenci. Odzrkadlil nielen krásu ľudovej kultúry, ale vytvoril predpoklady pre rozvoj dobrých medziľudských vzťahov, čím potvrdil slova festivalovej hymny. Daj Boh šťastia tejto zemi, všetkým ľuďom v nej, nech im slnko jasne svieti každý Boží deň. Veď tanec, hudba, spev sú neodmysliteľnou súčasťou túžby človeka radovať sa.